Ľudí, našla som ďalšiu zaujímavosť z podcastu a teraz vám ju pustím. Pokecali sme super. No ale potom ti dojdu decka vyklopkávať a píšu ti prstom po aute, no tak to už je zase také. No ako mne sa stáva, že policajti keď ma zastavia, no tak 80% mojich pokut som nemusel platiť kvôli tomu, pretože stačila fotka s policajtom pre ich syna. Nice. No, ale tesne po podcaste, po tom prvom sa mi stalo, že som išiel na Slovensko na Vianoce, to bolo akurát tak pred koniec leta, nie? To bol tuším ten náš podcast a ja som na Vianoce išiel na Slovensko a zrazil som mačku v noci na československých hraniciach. A potom som sa pozrel, asi na strede Slovenska som zastavil na benzínke, bum, odpadnutá SPZ-ka vpredu. Normálne tá mačka mi jakoby oddrbala moju SPZ-ku a zostala tam na československých hraniciach. Dobre, píšem na facebookové stránky, že nájdené SPZ-ky, straty a nalezia to. Stratil som SB Moon SPZ-ku, že kto ju nájde, tak prosím vás, dajte mi vedieť. Nikto nič. Týždeň to v mojom meste som mohol normálne jazdiť bez značky, lebo tam ma poznali policajti, takže tam som mohol, ale potom nič, tak som si vydal duplikát, vieš, aby som mohol mať značky, aby som mohol ísť aj mimo, hej, Sabino, no. Takže vydal som si duplikát, normálne som mal ako rovnaké značky, akurát novo vydané, no a potom o pol roka ma zastavili policajti tu na takto na Andielu v centre a normálne kuklači vyšli a ma dali ako na kapotu pred auto. A hovorím, fakt? Takže ako čo mám je, ako väčšinou mám ešte furt taký rešpekt z policajtov, že sa mi trochu trasú ruky, aj to, keď im dávam doklady, vieš, je to taký zvláštny pocit, ale to som bol vyložený, že ako je, čo sa kurva deje? No. Je to čo je? A ja som taký, že to si robíte akože srandu na hraniciach, nahlásil ju a oni si mysleli, že ono väčšinou, že vraj sa kradnú auta, že odhádzajú SPZ-ky na hraniciach. No a nakoniec som im musel vysvetľovať to, že proste som stratil SPZ-ku a som si vydal duplikát. Toto celé divadlo len kvôli tomu. Takže tiež akože začitok. Hej, takže máme všetci svoje. Ale tak ako ty si tiež dáš SPZ-ku SB Moon. Počúvaj, jediná nevýhoda je tá, že ja pri svojom baráku nemám garáž a že toto auto mám vedľa môjho domu. No. Ale stačí nálepka, chránené kamerovým záznamom na dvere. Má tam tie kamery? Mám. Vybavené, odvtedy nikto nič nezvoní. A keď hej, tak všetko to rieši akože spolubývajúci. Terezo, tak hodím víc se natáčí na YouTube.